Už tretí ročník golfového tábora pre deti od 7 do 15 rokov, ktoré sú pod dohľadom skúsených pedagógov, sa teší narastajúcemu záujmu. Začínalo to 2 turnusmi, minulý rok boli 4 a toho roku je dokonca 5 turnusov, to znamená podľa záujmu detí sa organizuje počet turnusov. 5 turnusov to je cca 100 detí. Z celého Slovenska, od Bratislavy až po Humenné. Ako vyzerá program Dňa detí? Program je v podstate stabilný, začína to o 9:30 príchodom detí, od 10:00 do 12:00 je prvý tréning dvojhodinový pod vedením profesionálnych trénerov, od 12:00 do 1:00 obed. V rámci neho sa deti dozvedia niečo z etikety, pán Sisák im ukazuje, rozpráva o veciach, ktoré by mali vedieť a ktoré sú normálne zaužívané. Od 1:00 do 2:00 je zase golfový tréning. Od 2:00 do 3:30 sme s deťmi v relaxačnom centre v bazéne, kde sa s nimi hráme rôzne hry. Od 5:30 do tej 5:30 máme indorové aktivity, to znamená biliard, stolný tenis, golfový trenažer a keď to počasie dovolí, tak ideme s nimi na golfovú akadémiu. Svetu golfu neodmysliteľne patrí znalosť pravidiel, a to nie len tých golfových. Spoločenské podujatia, ktorých sa golfisti často zúčastňujú, si vyžadujú ovládanie etikety stolovania. Tá etiketa pomáha, posilňuje tú spoločenskú istotu a teda uľahčuje ten pobyt alebo existenciu v tej spoločnosti, pridáva na vážnosti bez toho, aby človek musel ustupovať nejakým nedôstojným prejavom úcty. A na druhej strane sa hovorí, že golf je športom gentlemanov. To znamená, že gentlemani by mali mať v tej základnej etikete jasno. Lepšie ako na kurze etikety to išlo prázdninujúcim golfistom na trávniku. V rámci kurzu golfu se naučí to, že vlastně naučí se hrát golf a cílem je, aby děti získali zelenou kartu a měli takzvané jak kdyby základy, což znamená základy na driving range, což je nějaký ten odpal do dálky. Za druhé máme jak kdyby chippingovou array, což znamená ta přihrávka v jamce se musí naučit a nějak to doťuknutí, což znamená na ten putting green, tam to doťukávají do jamky. Sa mi tak dobre darí, že viem dobre strieľať. Aký je tvoj golfový vzor alebo idol? Tak Justin Rose určite, ale aj Tiger Woods je veľmi dobrý. Idol? Ani nie. Možno tak svojho ocka. Odkiaľ si? Z Talianska, z Padovy. Venuješ sa aj v Taliansku golfu? Trochu. Povedz nám, kde sú krajšie golfové hríska, u vás alebo tu na? Obidva. Mne sa najviac ľúbia tie vysoké Tatry. Aké pravidlá platia v golfe? Čo taký golfista nesmie na gríne? Nesmie telefonovať, pýtať sa spoluhráča, ako palicou má hrať, tak asi. A možno čo sa týka obliekania? Tričko s golierikom a nesmiete mať modré džíny. Trvalo by mať spajky na topánkach, ale a nie podpätky. K jednej z najobľúbenejších aktivít golfového tábora patrí aj štvrtková grilovačka. Ideme opekať špekáčiky, kto bude mať chuť, máme aj slaninku, takže deti si môžu vybrať, zvyknú si opekať aj chlebík a k tomu majú zelenú cibulku, horčicu a kečup. Táborových golfistov zaujala okrem golfu a množstva zaujímavých aktivít aj naša kamera a mikrofón. Mnohí si mali možnosť vyskúšať, že práca redaktora nie je až taká jednoduchá. Z golfového tábora pre televíziu sa mi to nedá. Z golfového tábora vo Veľkej Lomnici pre televíziu 3V Alexandra Daduláková. Akcia? Z golfového tábora z Veľkej Lomnice pre televíziu 3V Radoslav Zozuľak. Zo školy golfu Black Stork pre televíziu 3V Barbara Lovišková. Z golfového tábora z Veľkej Lomnice Black Stork pre televíziu 3V Milan Velecký.